Transakčná daň je podľa Andreja Danka hlúpa. Ja odmietam to, že on bude volať moju transakčnú daň alebo našu transakčnú daň, za ktorú všetci hlasovali vrátane neho, ako hlúpov. Tak to proste napálim do parlamentu. Andrej Danko trvá na tom, že transakčnú daň pre malé firmy bude rušiť už na ďalšej schôdzi. Ak by minister Kamenický súhlasil so zrušením transakčnej dane pre živnostníkov, tak sa hýbeme na úrovni niekoľko desiatok miliónov. To má odkiaľ, pán Danko, neviem. Minister financií popiera, že by bola nejaká dohoda na ďalšom postupe. Svoje hlasy ponúka SNS-ke v podstate celá opozícia. Pán predseda SNS sa zastrájal, že to napáli do parlamentu. Ja neviem, či šiel nejakou okľukou. Za Progresívne Slovensko môžem povedať, že sme pripravení urobiť všetky kroky k Národnej rade k tomu, aby tá daň bola zrušená. Ak Andrej Danko nemá dostatok podpisov poslancov, aby mohol podať pozmeňovací návrh, my mu tie podpisy ponúkame.